Vítam vás na prvom riadnom pracovnom zasadnutí Mestského zastupiteľstva vo volebnom období 2022-2026. Konštatujem, že na dnešné rokovanie sa ospravedlnili páni poslanci Bartošík a Petrík. Prvý decembrový deň patrili priestory kultúrno-osvetového centra aj v našom priamom prenose ďalšiemu rokovaniu novozvoleného Mestského zastupiteľstva v Holíči. Medzi hlavné body rokovania patrilo schvaľovanie mestského rozpočtu a s tým spojené zvyšovanie miestnych poplatkov za odpady či schvaľovanie dotácií a príspevkov pre školy a žiakov. Diskusiu v poslaneckom zbore vyvolalo najmä zvýšenie poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Pôvodný návrh zastupiteľstva vo výške 36,50 € bol doplnený pozmeňujúcim návrhom poslanca Rastislava Caletku na sumu 40 € na osobu a rok, ktorý bol nakoniec schválený. Na budúci rok sa teda cena za odpady zvýši oproti tomuto roku o 11 €. Považujem odvoz, zvoz odpadu za službu, ktorá je prenesená. To znamená, keď občan vytvára odpad, tak si myslím, že by ho mal aj uhradiť. Keď sa na to pozriem z finančného hľadiska, pri dnešných cenách zvyšovaní energií a všetkého, čo okolo seba máme, tak navýšenie ceny o 11 €, čo je mesačne ani nie 1 €, si myslím, že nezaťaží občana toľko, jak keby sme zostali pri pôvodnej sume a mesto by malo zaplatiť 120 000. Tak ako som spomínal, na zastupiteľstvo je určite o mnoho vysoká čiastka, na ktorej treba sa dá šetriť, čiže nejaké režijné náklady typu úspor, prehodnotenia dodávateľov. Skôr by som začal na tejto stránke ubrať na tzv. Výdajové časti. Následne, keď už nebude z čoho uberať, by sme teda prispeli schváleniu následne k zvýšeniu týchto daní za komunálny odpad, lebo vidím osobne veľký priestor na ušetrenie, tak ako som spomínal, čo sa týka rôznych investícií, dodávateľských nákladov a šetrení mesta. Poslanci schválili aj mestský rozpočet na ďalšie 3 roky. Rozpočet je zostavený ako prebytkový, pričom príjmová časť činí sumu 14 174 613 € a výdavky 14 164 613 €. Prebytok 10 000 € je tvorený príjmom miestneho poplatku za rozvoj. Súčasťou rozpočtu je aj register plánovaných akcií, ktoré sa budú realizovať z prebytku hospodárenia a schvaľovať v budúcom roku. Čo sa týka samotného rozpočtu, bol konzervatívny, alebo ako som hovoril, negatívny dopad naň mali. Rodinný balíček, valorizácia miest zamestnancov v verejnej správe v rozpätí v diapazóne od 17 až do 22%, ale nikto nám nepovedal, odkiaľ na to zobrať peniaze. A samozrejme, bomba, ktorá sa na nás valí a dodnes nevieme zadefinovať a nevedia nám ani zadefinovať tú konečnú cenu, ktorá by mala byť predmetom toho zmluvného vzťahu s potenciálnymi distribútormi, či už je to plyn, či je to elektrická energia, v prípade Holíča aj teplo, nakoľko sme jediné mesto na Slovensku, ktoré je zásobované teplom zo zahraničia, to znamená zo susedného, aj keď partnerského, ale z cudzieho štátu Hodonína. Takže toto sú faktory, ktoré ovplyvnili rozpočet a bol koncipovaný a konfigurovaný veľmi zložito. Zatiaľ to bol najťažší rozpočet za tých 16 rokov. Aktivity, ktoré máme naplánované v rámci prijatia nenávratných finančných prostriedkov, budú asi to gro, ktoré tento rok budeme realizovať, lebo bohužiaľ aj s týmto sa musíme potýkať negatívne, nakoľko enormne vzrastajú vďaka tej finančnej špirále, ktorá je rozvrtená, nielen cena práce, ale hlavne materiálov. Ďalší veľký problém, ktorý vidím do blízkej budúcnosti, tým, že dlh štátu je teraz na úrovni nejakých 58%, tak už bolo avizované, že samosprávy v roku, dúfam, že to bude až od roku 2024, nebudú môcť brať komerčné úvery, lebo tá závierka každej jednej samosprávy potom ide do konsolidovanej závierky aj štátu a
proste sa dostávame do tých červených čísiel a na základe tých podpísaných dohôd, ktoré máme v rámci Európskej únie, potom tie samosprávy sú vymedzené z toho, aby nezaťažovali ďalej alebo nezvyšovali ten štátny dlh. Áno, sú vymedzené z toho, aby mohli brať tie komerčné úvery, čo nám robí trošku škrt cez rozpočet, preto to budeme musieť robiť budúci rok, čo sa týka výstavby, to, čo bolo avizované, a to je to mestské kúpalisko. V závere rokovania ešte primátor vyhlásil voľbu nového hlavného kontrolóra, ktorá sa uskutoční 2. februára 2023 tajným hlasovaním. Podať prihlášku na túto funkciu môžu zaujímcovia do 19. januára budúceho roka.